Dámy a páni, týmto videom vám oznamujem, že po 6 rokoch je všetko v prdeli. Toto video točím z toho dôvodu na provizorný YouTube kanál, ktorý si teraz vytvoril, aby ste vedeli, že končím na YouTube po 6 rokoch. Dneska som totiž prišiel do školy, tak idem kúknúť, čo je nové, tak som pozrel. A oznámili mi, dostal som 3. strike. Čiže to znamená, že môj YouTube kanál zrušili. Za video Gymnázium Považská Bystrica, pretože teraz už nejaké tie nové pravidlá a ja som mal 2 community strajky a zhodou okolností mi za týždeň končí to jeden. A ak náhodou neviete, tak 3. strike dostanete, tak ste skončili. A v nejakom videu, čo som točil pred pol rokom, som niečo povedal, čo s novými tradičnými pravidlami nejako proste neštimuje. Takže mi za to dali 3. strike a keďže mám 3 strike, tak mi zrušili môj YouTube kanál. Chcem sa vám všetkým ľuďom, 326 ľuďom, čo odoberajú môj YouTube kanál, chcem veľmi poďakovať. Aj ľuďom, čo ma sledovali, čo ma lajkovali, čo ma komentovali. Proste všetkým, čo ste vlastne ma podporovali, sa chcem veľmi pekne poďakovať. A popravde za týchto 6 rokov, čo som točil na YouTube, som si to veľmi užíval. Aj keď bolo veľmi veľa problémov počas mojej kariéry natáčania na YouTube. A v podstate posledné 4 roky by som si už bez YouTube ani ako tak nevedel predstaviť. Som sa aj postaral to všetko, aby som tu mal, aby som netočil obývačke. A viete čo? To je som si nakúpil proste veci kvôli tomu, aby som točil na YouTube. Tie peniaze, to je to, čo ma najmenej teraz sere, aby ste vedeli. Mňa viacej sere to, že fakt ma YouTube bavil. Mal som ho rád, ako točiť na internet, ale všetko, čo sa raz začne, sa musí skončiť. A poviem vám pravdu, dúfal som, že ja neskončím presne takto, ako sa to stalo, čiže... No nemám proste slovo, neviem čo k tomu povedať. Ako som z toho mierne zošokovaný, som znechutený, nasraný. Ako som je to, čo teraz týždeň videa, z toho dôvodu mám plný nos, proste sople a tak ďalej. No ale čo už, no. Dámy a páni, toto by bolo po 6 rokoch moje posledné video. Veľmi vám všetkým chcem poďakovať, čo ste ma sledovali. Odberali, lajkovali, komentovali, zdieľali. Maj sa pekne. Užívajte život. Som Martin, celých 6 rokov. Vždy poznadený. Ťažko sa mi to hovorí. A navždy. Zatiaľ čaves.